Dobrý deň, moje meno je Štipaková, pracujem na radiológii v Piešťanoch. Trošku sa ospravedlňujem, že prednáška je ladená trošku radiologicky, že budem dnes prednášať, som sa dozvedela až tu v Bratislave. A prednášala som to na radiologickom kongrese v Košiciach, Slovenskom radiologickom, takže, ale verím, že si stadiaľ niečo zoberiete každý. A snad to vám bude teda páčiť. Budem sa snažiť neopakovať a nejako to zjednotíme. Tu je taká obrázok, ktorý už poznáte, kde máme nakreslený komprimovaný truncus celiacus, čo je Dunbarov syndrom, May-Turnerov syndrom, keď je vena renalis sinistra komprimovaná, Wilkie syndrom, keď je duodenum komprimované, May-Turnerov syndrom a syndrom panvovej kongestie. Začala by som od vrchu, takže Dunbarov syndrom, pri ktorom máme hačikovite ohnutý truncus celiacus. Najčastejšie sa prejavuje bolestiami epigastrie postprandiálne. Áno, býva tam aj tá zložka, že je to neurogénna, ale u tohto konkrétneho pacienta si osobne myslím, že to bola skôr vaskulárna, lebo hovoril, že najväčšie bolesti má, keď celý deň nie je, večer príde a naje sa. Proste u neho to bolo potom jedle, že potom kruté bolesti po väčšom množstve. Toto konkrétne CT bolo robené, táto fáza vo výdychu, kedy sa zvýrazní tá kompresia, tu je úplne až taká stopka. Bežné CT sú robené v nádychu, takže nie u každého CT vyšetrenia to je také jednoznačné ako u tohto. Toto je ten istý pacient, u neho tá vaskulárna zložka je zvýraznená ešte aj tým, že má veľkú kolaterálu cez v podstate ten truncus celiacus spojený s arteriou mesentericou superioris, cez arteriu pancreatico duodenalis, takú výraznú, mohutnú. Toto je ďalší pacient, kde to je náhodný nález. A toto je Dunbarov syndrom, kde takisto len taká raritka, že nemusí byť truncus celiacus sám. Je to v podstate akoby dva trunky, ktoré obidva boli komprimované. Bol to náhodný nález, keď som pacientku kontaktovala, hovorila, že nemá žiadne ťažkosti, len sa nemôže veľa nájsť. Ale to je už stará pacientka, takže celý život s tým žila viac menej bez problémov. Nutcracker syndrom, keď býva komprimovaná vena renalis sinistra, býva predný a zadný Nutcracker syndrom, môže viesť k renálnej venóznej hypertenzii s následnou hematúriou, k bolestiam ľavého boku, prípadne panvy, môže byť príčinou gonadových varixov. Pri absencii klinických príznakov sa kompresia veny renalis sinistry označuje ako fenomén Luskačika alebo anatomia Luskačika, čo býva častejší nález a v podstate na CT to býva často. Taký typický Nutcracker syndrom má buď výrazne takto zúžený venu renalis sinistru, alebo je tam úplná stopka. Toto je taký radiologický znak, ktorý by sme si mohli dopomôcť, že keď je šírka veny renalis v hýle tej sinistry a potom v mieste kompresie ten pomer. Vena renalis... Ešte pre mňa radiologický znak je, že v arteriálnej fáze si snažím pozerať, že či mi prechádza ten kontrast do veny cava inferior z veny renalis sinistry, alebo zateká niekde inde. Môže napríklad takto v arteriálnej fáze sa hneď vysytili kolaterály, také vynuté, keďže tá vena renalis sinistra bola komprimovaná výrazne. Tu je taký 3D obrázok, že vena renalis sinistra, kontrast mal prechádzať takto do veny cava inferior, ale teda prechádza cez venu hemiazygos a dole do veny ovariky sinistry. Ďalšia pacientka s Nutcracker syndromom, kde je úplné stop, cez venu renalis sinistru neprechádza nič, všetko prechádza kolaterálne, retroaortálne alebo kolaterálami až do veny iliaky communis sinistry. Nutcracker syndrom spojený so syndromom panvovej kongestie, pri ktorom vidíme takto komprimovanú venu renalis sinistru a následná vena ovarika sinistra dilatovaná a aj parauterénne veny sú dilatované. Na 3D obrázok vena renalis sinistra a kontrast zatekajúci až dole cez venu ovariku. Toto je v podstate ten istý obrázok, že vena ovarika dilatovaná. Z arteriálnej fáze sa až v podstate po ovária vyplnia žily, tu je venózna fáza, také výrazné plexy parauterínne. Ďalší kompresívny syndrom je May-Turnerov syndrom, pri ktorom je väčšinou vena iliaca communis sinistra medzi arteriou iliacou communis dextrou a chrbticou komprimovaná. Určitý stupeň kompresie má 25% populácie. Takto si nastavujem rovinu, v ktorej pozerám. Miesto kompresie, tak keď si to pekne nastavím, vidím, že
je to komprimované v celej dĺžke, lebo niekedy majú tvar slzičky, tie vény a to už je komprimované v jednej časti, ale v spodnej časti napríklad to veľmi pekne prechádza, takže to nie je Major Nerov syndrom. Tak toto môže vyzerať tiež tá komprimovaná vena iliaca communis s tou artériou. Major Nerov syndrom môže byť trombotický a netrombotický. Väčšinou sa primárne prezentuje na ľavej dolnej končatine opuchom, bolestivosťou, varixami tej ľavej dolnej končatiny, zmenou pigmentácie pokožky a venóznymi vredmi. Môžu sa však vyskytnúť i sekundárne príznaky, ktoré sú neurologické, čo je bolesť hlavy, závraty, ortopedické, bolesti chrbta, bedrových kĺbov, kolien, gastrointestinálne ako zápcha, hnačka, vracanie, hemoroidy, krče, urogynekologické, čo je frekventné, urgentné a bolestivé močenie, dyspareúnia, silná bolestivá menštruácia, kardiovaskulárne, čo je syndrom posturálnej ortostatickej tachykardie, synkopy a imunologické ako syndrom aktivácie žiernych buniek. U malého percenta pacientov so suficientnými chlopňovým aparátom žil dolných končatín sa Major Nerov syndrom môže prejaviť len sekundárnymi príznakmi. Napríklad tu je vidieť, že arteria mesenterica superior má oveľa menší priamer ako vena mesenterica superior. To znamená, že prítok je menší ako odtok. To je taký radiologický znak. Tu ešte pekne vidieť uretra výraznejšie prekrvená a aj vagina výraznejšie prekrvená pri tom Major Nerovom syndróme u konkrétnej pacientky. Veľký syndrom vzniká pri kompresii duodena medzi aortou a arteriou mesentericou superior pri zmenšení aortomesenterického uhla a aortomesenterickej vzdialenosti. Príčiny vzniku sú Ehlers-Danlosov syndrom, malabsorpcia, anorexia, hypermetabolické stavy, ako sú popáleniny, veľký chirurgický zákrok, malignita, hyperlordoza lumbálnej chrbtice, krátky trejcov väz s vysokou fixáciou duodena, tupé poranenie brucha, retroperitoneálne zápalové zhrubnutie po akutnej pankreatitide a môže vzniknúť aj po operácii skoliózy chrbtice, kedy sa narovná tá chrbtica a zniží sa ten uhol. Najčastejšie príznaky sú bolesti abdomenu, najmä postprandiálne, vracanie, grganie, gastroezofagálny reflux a úbytok hmotnosti. Na tomto CT krásne vidieť duodenum a také krčikovité zúženie a miesto kompresie toho duodena. Toto je obrázok z anatomického atlasu, kde krásne vidíme priebeh duodena a teda miesto kríženia s arteriou mesentericou superioris. Niekto to má D3, niekto D4. Ako u koho. Nie každé zmenšenie aortomesenterického uhla a aortomesenterickej vzdialenosti, ktoré vidíme na CT, nutne znamená aj veľký syndrom. CT obraz kompresie duodena nemusí predstavovať reálnu prekažku a dynamické vyšetrenie môže ukázať plynulý prechod miestom kompresie. A CT záver by mal vždy byť len ako možný veľký syndrom. Už som mala viacerých pacientov, u ktorých by som na CT dala ruku do ohňa za to, že tam veľký bude a nebol, a zase naopak. A definitívnu diagnózu najlepšie potvrdí skiaskopické vyšetrenie pasáž GITom. U pacientov s výrazným veľkým syndromom sa stagnácia a dyskinetický pohyby duodena prestenoticky prejavia na skiaskopii už po vypití tekutej kontrastnej látky, ale taký výrazný veľký syndrom má málo kto a u tých menej výrazných veľkých syndromov u pacientov s menej výrazným veľkým syndromom sa stagnácia prestenoticky prejaví až postprandiálne. Takže ja vyšetrenie skiaskopické robím tak, že pacient príde na lačno, dám mu vypiť kontrastnú látku, sledujem, ako ide pažerákom, žalúdkom, ako žalúdok vyzerá, ako sa vyprázdňuje, ako to prechádza tým dvanásnikom. A naozaj u tých výrazných veľkých syndromov nepotrebujem dať ani nájsť, proste to v tom dvanásniku stojí a prejde to až v tom ľavom boku. Niektoré sú tie dlhoročné veľké syndromy, že už je ten dvanásnik hypotonicky dilatovaný, bez nejakej výraznej peristaltiky a tí mladší ľudia, alebo naozaj takí ešte adolescenti, tak tí majú, že ten dvanásnik sa ešte veľmi snaží pretlačiť, tá kinetika je tam výrazná. Takže a u tých, ktorí teda pri tej tekutej kontrastnej látke nevidím žiadne také výrazné, že je to veľký, nie je to veľký, dám im ešte zjesť rohlík, ktorý zapíjajú kontrastnou látkou a až následne, keď sa zmieša ten žalúdočný obsah, sledujem teda, ako to tým dvanásnikom prechádza a veľakrát sa teda ten veľký potvrdí až postprandiálne. Tu mám nejaké kazuistiky. Čo bola klasická pasáž horným gitom s tekutou báriou kontrastnou látkou. 60... Neviem, že ešte tam máme jednu prednášku určite, ktorú musíme dať. Ja už presahujeme. Čas.
Tak ja neviem, že tak či... toto už len popreskakujem rýchlo, moje teda nejaké... Poďme aspoň na nejaký záver, lebo aby sme to stihli, no. Tu má takú skupinu pacientov, u ktorých vidieť, že nie všetci sú len ehlernalosť. A teda toto je také, že už u tej staršej pacientky, že naozaj to duodenum také dilatované, sem tou oblasťou duodenojenolnej flexury to prechádzalo len na tom ľavom boku. Tu je ďalšia pacientka, ktorá bola tiež zaujímavá s tým, že výrazné tráviace ťažkosti mala v období puberty. Následne ako 18 aj vracanie a 18-ročná otehotnela. Tehotenstvo je to všetko proste, ako ten plod vydvihol. Črevné kľúčky, zväčšil sa aortomezenterický uhol, tak jej sa podarilo pribrať. To pribratie jej vydržalo dlhé roky a až teda v 55-ke sa dostavili ťažkosti a už mala naozaj že výrazne dilatovaný ten dvanásnik. Tu bola stop a nič neprešlo, len na tom v polohe na ľavom boku. Aj keď ležala na chrbte, stále takto obsah v dvanásniku, neprešlo to, až teda toto je duodenum, potom už keď si lahla na ľavý bok a naspätne sa dala, takže na tom ľavom boku to len prechádzalo. 23-ročná pacientka s bolestiami paraumbilikálne, tu je vidieť teda, že to bola teda mladá a u tých mladých naozaj sa to snažilo to dvanásnik a ona presne ukáže, tu ma boli a väčšinou to sedí s tým dvanásnikom, že to sedí. Toto bol zaujímavý pacient, ktorý 45-ročný alkoholik, ktorý si prepil pankreas po pankreatitidách, mal diabetes, pri ktorom výrazne schudol. A od toho schudnutia potom mal pocit plnosti po malých dávkach jedla. Jemu to nejako neprekážalo, no dal si ráno rohlíka, ešte na obed bol nájdený, len vadilo to, že večer si lahol a jemu začala večer stúpať glykemia aj napriek tomu teda, že nič nejedol. Potom bolo 1,5 hodiny po vypití, všetko ešte proste minimum vláhu, čo prešlo počas môjho vyšetrenia, ale 1,5 hodiny od vyšetrenia ešte stále výrazne vyplnený žalúdok. Tiež taký ptotický, padnutý. 41-ročná pacientka, to už posledná, ktorá má tiež ten žalúdok taký ptotický dvanásnik. Toto bola taká trošku nepodarná, že ten kontrast som dala aj hustejší a tekutejší, ale zároveň bolo krásne vidieť, ako ten hustý kontrast sa tam miešal ako v práčke a nevedelo sa to pretlačiť tým dvanásnikom ďalej. A teda 3,5 hodiny po vypití kontrastnej látky u danej pacientky ešte bol aj žalúdok, kontrast žalúdku, a teda už bolo aj hrubé črevo, ktoré bolo takto ptotické. Ďakujem za pozornosť.